Jakon je v našich končinách v skutku málo známa plodina. Pritom jeho pestovanie sa globálne datuje už na tisícky rokov. Je známa už okolo 4000 rokov v tých oblastiach pôvodu a veľké rozšírenie tejto plodiny bolo hlavne v období ríši Inkov, kde sa rozšírila do tých krajín ako Ekvádor, Peru, Bolívia a časť Argentíny. Pestuje sa tam ako veľmi dobrá zelenina, ale tiež ako liečivá rastlina. Jakon môže dorásť až do výšky okolo 2 metrov. Najcennejšie sú jeho podzemné hľuzy, ktoré popri sladko-kalerábovej chuti majú veľmi pozitívny vplyv na ľudský organizmus. Je to plodina, ktorá vytvára podzemné koreňové hľuzy. To sú zásobné hľuzy, ktoré, ako som spomenul, má vysoký obsah inulínu, ale má aj ďalšie liečivé účinky. Čo sa týka tých liečivých účinkov, boli sledované aj vo vedeckých prácach, takže môžem povedať, že z hľadiska liečebných účinkov je to veľmi dobrá plodina pri liečbe diabetes 1. stupňa. Podporuje imunitu organizmu, môže sa využiť pri redučných dietách, takisto ovplyvňuje pozitívne tráviaci trakt, kde ovplyvňuje potom následne aj obsah cholesterolu v krvi a tiež krvný tlak. Klimatické pomery Slovenska sú vhodné pre rast jakonu, takže pestovanie tejto plodiny si môžete vyskúšať aj vo vlastných záhradkách. Je adaptabilná pre podmienky Slovenska. Môžeme ju pestovať hlavne v teplejších oblastiach Slovenskej republiky, hlavne v tej kukuričnej výrobnej oblasti. Je to plodina veľmi citlivá na nízke teploty, takže jej výsadba je možná až po určitých mrazíkoch, ktoré už nehrozia, teda koncom apríla, respektíve začiatkom mája ju môžeme vysádzať. Takže vysádzame túto plodinu z priesad koncom apríla, začiatkom mája do hrobčekov, podobne ako zemiaky. A čo sa týka jej ošetrovania, pestovania, nevyžaduje nejaké príliš veľké ošetrovanie vstupy do porastov. Obyčajne ju 2-krát počas vegetácie plečkujeme, kypríme ten povrch, aby bol tam ten optimálny hrobček. Nakoľko tie hľuzy sú veľké, zhruba 15-20 cm dĺžky, tak potrebuje dobre prekyprenú pôdu. Pri správnom vysadení jakonu sa môžeme tešiť na vcelku zaujímavú úrodu. Toto je jedna rastlina, ktorú vysadíme. Ona počas vegetácie vytvorí viacero stoniek a potom jednou rastlinou sa vytvorí zhruba úroda 5 až 20 hľúz, ktoré majú hmotnosť okolo 2 až 5 kg. Jedna taká hľúza váži priemerne 200 až 500 gramov. Jakon má aj dobrú rozmnožovaciu schopnosť. Medziročne môžeme počet jeho rastlín zvyšovať 5 až 10 násobne. Táto stonková časť, koreňové stonkové hľuzy, tzv. Kaudexy, pomocou ktorých množíme. Tu už vidíme, že niektoré tie kaudexy hľuzy sa prebudzajú a vyrastajú stonky. Takže z tejto podzemnej časti jednej Menšou daňou za chutnú a najmä zdravú plodinu je jej manuálneho zberu. Najšetrnejšia je v tomto smere stará, dobrá motika. Je to plodina krehká, teda hľuzy, ktoré sme dopestovali, sú krehké, vysokým obsahom vody, takže ten zber je musí byť jemný, aby sme tie hľuzy nepoškodili. Skúšali sa aj mechanizované spôsoby zberu tejto plodiny, ale je to vysoké poškodenie týchto hľúz, nakoľko majú dĺžku 15-20 cm a dochádza k ich poškodeniu. Takže najlepšie ručný zber, kde odstránime tú nadzemnú časť a opatrne vyberieme tieto rastliny.